Aj keď v komornej atmosfére, ale dá sa už hovoriť o tradícii na Reviskom Podzámčí. Dneska sme zorganizovali pre členov klubu športového klubu Reviské Podzámčí a obyvateľov Žarnovice už štvrtý ročník pingpongového turnaja. Revíjský pohár. Možno práve sobotné nepriaznivé počasie dopomohlo k nízkej účasti hráčov. Prišlo si zahrať len 7 súťažiacich. No účasť, aj keď bola prisľúbená lepšia, aj keď sme vybavili horšie počasie, aby bola účasť hojná, sa nám očakávania nenaplnili, ale tak zišli sa 4 muži a 3 ženy. Kategória žien a mužov potom bola pekne zastúpená v hojnom počte. O to viac a do chuti si aspoň prítomní mohli zahrať. Ženy aj muži hrali systémom každý s každým na 3 víťazné sety do 21. Odohratím všetkých zápasov bolo určené aj konečné poradie. Keďže hrali len 3 ženy, všetky si odniesli medaily. V dvojhrách na 3. mieste skončila Daniela Repiská, druhá Hana Hurtová a najlepšie sa darilo Michaele Kuzmínovej. Tak je to pre mňa obrovským prekvapením, vzhľadom na to, že od detstva som prvýkrát držala pingpongovú raketu, ale tak myslím si, že hlavným dôvodom tohto turnaja bolo stretnúť sa, porozprávať sa, stráviť spolu nejaký čas, takže bolo to veľmi príjemné a prekvapujúce je o to viac moje víťazstvo a teším ma to. U mužov na 3. mieste skončil Ivan Kunský, na 2. Marek Hurta a víťazom sa v sobotu stal Štefan Cimra. Tak tento turnaj sa dá povedať, že z hľadiska organizácie patrí medzi veľmi dobré turnaje, len sklamala účasť. Čakali sme, že bude väčšia. No, hralo sa mi veľmi dobre, príjemné prostredie. Teším sa, že som vyhral. Nasledovali ešte 4 hry, kde sa prezentovali 3 dvojice. Aj tie hrali systémom každá s každou dvojicou na 3 víťazné sety do 11. S výhrami v oboch zápasoch zvíťazila dvojica Hana Hurtová a Štefan Cimra. Druhá bola dvojica Jan Kuzmín a Ivan Kunský a tretia Michaela Kuzmínová a Marek Hurta. Som veľmi prekvapená, že som vyhrala, nakoľko intenzívne netrénujem a toto bol môj prvý taký súťažný turnaj. Tí, ktorí prišli, si určite zasúťažili do sýtosti. No a športový klub na Reviskom Podzámčí na najbližšie dni pripravuje ďalšiu akciu. Tento raz nie športovú. Náš klub sa najbližšie bude venovať halloweenovskej akcii, ktorú zorganizujeme pre miestnych obyvateľov, samozrejme aj pre obyvateľov Žarnovice. Bude to akcia, kde sa budú vyrezávať tekvičky, lampióniky, hlavne zameraná na deti a mladšie ročníky.